Anita. Anita, počujete ma? Ja žijem. Áno. Vyzerá to tak. Bol to doslova zázrak. Anita. Sú tu policajti. Musíte im povedať, čo sa stalo. Ale ja si nič nepamätám. Anetka, bol to on však. Juraj, to on ťa dopichal. Poviem to policajtom. Nie, mami, to nie, nie, nebol to Juraj. To som bola ja. Čo? Ja som nechcela, aby za ňou chodil. A ani ty si to nechcela. A preto ste do nej 5-krát bodli nôž. Ja som ju chcela iba postrašiť. A viete o tom, že ste ju takmer zabili? Ešte, že nemám sestru. Anita. Jurko. Povedala som ti, že tu nemáš čo robiť. Aby si vypadol. Mami, prosím, neposielaj. Choď o to preč. Všetci ho. Mami, všetci nie, nie, ja ho milujem. Prosím, neposielaj ho preč. Preboha. Zrejme kvôli krvácaniu. Vstúpa akcia srdca je v šoku. Ale veď tá doktorka povedala, že ste krvácanie zastavili. Krvácanie sa môže vrátiť. Hlavne, keď sa tu rozrušuje na úložku. Všetci von. Marika, čo si to urobila? Stráca vedomie. Čo si to urobila? Musíme na salu, okamžite. Malo, vozík, rýchlo. Potrebujete pomoc? Nie, netreba, zvládneme. Dobre, poďte vám. Poďte vám. Počkajte.